Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Ja som Mars a máme tu asi legendárne video. Som tu s Kubom, môžeš pozdraviť do videa. Čau. Ty vole, tak to čo bolo? No, dneska sa tu nachádzame u Tycoonu. Trošku mi zablhol kredit. No, vidím. No, toto video asi nebude úplne, keď tak ho asi... To je vygranie. No, OK ľudia, vidíte, ja už, akože táto base už máme trošku urobenú, jo, to sa musím priznať. Ale, na to, ja som túto hru trošku, neviem, či to vidíte, ja mám 100 000, čo je doslova nice, takže čas na úpravy. Ináč, Kubo... Mám 17 000, tak čo chceš? 17 000? Ja mám 100 000. Ja mám 18. No, není špatný. Počúvaj, tak vieš čo? Kubo, počúvaj, nenatáčal som to, ale ja som tu mal asi milión, neviem, aké číslo to bolo, zombíkov. Takých veľkých. Tak natáčaj ti uchy. Natáčam, kako. Zoberám si armor. Ja k tebe idem. Fakt? Tak dobre, tak ja ťa tu čakám. Ja idem ešte do... Ja idem s najväčším vozítkom na svete. Ty už máš vozítko? Pozor, veľký zombík. Ty už máš vozítko? Najväčšie vozítko. No, ukáž. Také krásne. Dobre vozítko, dobre. Ja tu mám postavenú garáž, ale môžeme si... Ja si spawnem tiež už auto. Nice, VIP. VIP spawner. Ty vole, prečo mi to bere peniaze, keď si spawnem tu? Ty vole, tak to som ma dobre navejtil. No, poď. Ja už som pozabil asi toľko zombíkov. Jo, aha, ďalší. Kubo, ty to máš z prvej osoby alebo z druhej? No. 5, 4, 3, 2, 1, teraz! Proste. Sorry, ako to čo malo byť. Hej, kto ma zabíja? Ja, to je ten plyn? Ja som neviditeľný opäť. Dobre. Ježiš. Dobre. Lanternu, tam je úplne k ničomu. A, ježiš, pardon. Ja si kúpim asi mini. Kúpim si mini. By som mal viac min. Hej, pomoc! Nie, ma zabije. Kruci dál. Kubo, poď mi pomoc! Že nevadí, jasné, nevadí. Nevadí, kam. Nevadí vôbec, nevadí. To je úplne normálna deň v Ohio, ako. Nie. Nevadí. Zdechni. Ja Oni ťa zabili? Áno, zabili ma. Tak to idem pomstu. Dobre, chodím pomstu, ja si to zatiaľ ešte niečo vygrám. Ja idem pomstu. Ja chci tam taký cringe. Tommy Gun. Equip. Ja môžem mať viac týchto, to je extrémne OP, ja môžem mať napríklad už 4, to nie je nejak na mobile, že môžem mať len 3, že môžem mať aj Tommy Gunu. Zároveň s AKčkom, takže to je docela dobre, keby dojde na boje. A do Čo sa ti stalo? To je trochu masívne vozítko. Ja idem za tebou, už mám vozítko, tak toho využijem. Jo. Tak to vypadni, veľký zombík. Ty vole, ja som si, neviem, či ste to videli, ale ja som si... Sorry, ako ja... Ty vole, to je dobré vozítko, ono sa by zaborilo do tohto. A kto ma zabil, prosím ťa? Ja k tebe idem, okej? Nemaj žiadnu... Choď, neviem, prečo Nemaj nič s mojím vozítkom, je to trochu malé vozítko, ale to je to. On plive, fuj! Fuj na teba! Ja čo? Peček na mňa háči kameň, vypadni nám. Sorry, ako to on asi na teba pluje, ale dobre, no. Ne na mňa háči kameň. Jasne.
To nekomentuj. To nekomentuj, okej? To je v pohode. To je v pohode? Vycím ti vozítko. No dobre. Nie, počkaj, kde je ten typeček, ktorý háču kamene? Neviem. Vypadni. No, ideme. No ako musím znať, čo je dobrý tam, no. No, takhle. Hovno mám. Ty vole, natáčaš video? Ja ti môžem šlohnúť tank? Ja ti môžem šlohnúť tank? To sa dá. Nešlohni mi tank. Nedá sa. Čo máš za pištolku? Ty vole, čo to máš za pištolku? Aha, ja mám AKčko. Aha. Môžem mať 4 veci. Sorry, ako pre vás, čo hrajú na počítači, tak je to úplne pre vás čo. Ale ja hrám na počítači väčšinou svojho času a teda na mobile. Takže ja nie som výstrojník, musíte si zbytočne tie dávať. Kubo, zober si to Miganu, ona má 50 nabojov. A poď sa pozrieť na niečo, poď sa pozrieť, hej. Mám dobré vozítko. Vidíš tie, toto? Pod tou zemou. Tank za nejakých robuxy máme. Jak sa kupuje tank, kde? Ujdem! Ja vám ukážem kúzlo, dobre? To je za nula. Cooldown. Ty vole, tak to je OP. Ako, priznám sa, nemám žiadne robuxy. Jak som to urobil, ty vole, ten štart je taký čierny, že... Jak som to urobil, neviem. Urobil som to tak, táto hra je proste... Sorry, on ten tak nestrieľa. Sorry, ja zomrem. Ja som mŕtvy. Nice. Ani ten tak nezatáča. Musím sa... No zatáča, dobre. Ty, čomu? Dobre, aj tak ten tank, toto je proste test server a túto hru budete mať klasicky v popisku. Takže keď si bude chcieť niekto zahrať, nemusíte... Zabil svoj vlastný výbuch. Ty si stupidý. Ja sa zase oknedlí v krku. Nice. Ty vole, ja som omylom kúpil lantern. Aha, dobre, nekúpil. Nice. Dobre, ja sa vás Tak čomu mám toto? Ja si môžem zobrať to Miganu. Dobre. Kde ste, idioti? Dobre, idem zobrať moje autíčko pekné. Poď sem, ja ti to nebojím. Idem si brieť moje autíčko najlepšie, rýchle ako svinia. Poď sem. Kamo to zatáče tak, akože driftuje. No, to je... Zatáče, to driftuje. Ja už mám 100 000 znovu. To je super. A Bladík. Ty on vstúpil na minútu, je debil. Ja sa predošla kara, ale dal som to ešte. Ľudia, ja práve zdrhám pred veľkým zombíkom. A zmizol. Alebo ho Kubo zabil. Kubo, mohol by si ísť ku mne, jo? Čo si myslíš, že 3 hodiny robím? Neviem, asi kakáš.